teraz si pozrite prílohu relácie Kompas s kamerou za vojakmi, v ktorej uvidíte reportáže zo života a výcviku príslušníkov Československej ľudovej armády. Na vojenských vysokých a stredných odborných školách boli v tomto mesiaci slávnostné chvíle, promócie a vyradenia nových dôstojníkov a práporčíkov Československej ľudovej armády. Absolventi Vojenskej politickej akadémie Klementa Gottwalda v Bratislave zložili promočný sľub pred bojovou zástavou. Vyše 19% z nich skončilo štúdium s vyznamenaním. V promócii sa zúčastnil náčelník hlavnej politickej správy Československej ľudovej armády, generálporučík Anton Brabec, predstaviteľ hlavného veliteľstva Spojených ozbrojených síl štátov Varšavskej zmluvy, generálporučík Morozov, zástupcovia stranického a verejného života, ako aj rodičia nových absolventov. Súdruh Brabec vo svojom prejave vyzdvihol predovšetkým poslanie politického pracovníka a jeho zodpovednú úlohu pri výcviku a výchove vojakov Československej ľudovej armády v duchu socialistického vlastenectva a proletárskeho internacionalizmu. Po 4 rokoch štúdia boli menovaní do hodnosti poručíkov Československej ľudovej armády a prevzali inžinierské diplomy noví vojenskí piloti. K bojovým útvarom odchádzajú absolventi Vysokej vojenskej leteckej školy Slovenského národného povstania v Košiciach, dobre, odborne i politicky pripravení. Na Vysokej vojenskej technickej škole Československo-sovietskeho priateľstva v Liptovskom Mikuláši sa mohli absolventi, ktorí prevzali diplomy, pochváliť, že 80% z nich zložilo štátne skúšky s výborným a veľmi dobrým prospechom. Výsledky, ktoré absolventi v štúdiu dosiahli, svedčia o tom, že noví velitelia a technici Vysokej vojenskej technickej školy v Liptovskom Mikuláši budú účinnou posilou v bojových útvaroch.